Určite si kladete otázku, kde budem nabíjať. Toto si vysvetlíme asi doma pekne v teple. Poďme si zhrnúť teda možnosti nabíjania. Tu dve. Prvá je domáce nabíjanie, druhé je verejné nabíjanie. Výhody domáceho nabíjania. Nabíjame väčšinou cez noc a doma, takže je to asi najpohodlnejšia možnosť nabíjania, aká môže byť. Prídeš domov, zapojíš auto a ráno máš plnú batériu, pripravenú na ďalšiu cestu. Nízke náklady, to je samozrejme určite. Cena elektriny doma je oveľa nižšia než na verejných nabíjačkách. Ak máš fotovoltaiku alebo nočný prúd, môžeš nabíjať ešte lacnejšie. Ďalšou výhodou je, že nemusíš stresovať, nemusíš riešiť, kde budem hodinu tráviť čas, ktorý väčšinou tráviš na tej rýchlo nabíjačke. Nemusíš hľadať žiadnu stanicu, proste máš to doma, jednoduché. Nevýhody, ako som povedal, tak je určite, že to nabíjanie je pomalšie, pretože ak používaš bežnú 2,3 kW zásuvku, tak nabíjanie môže byť veľmi pomalé. Plné nabitie auta, keď chcem spraviť, tak môže trvať aj viac ako 24 hodín. Ak by sme chceli mať rýchlejšie nabíjanie, tak potrebuješ investovať do wallboxu, ktorý už nabíja tými 2,3 kW, ale pohybuje sa tá rýchlosť od 7 do 11 kW, čo je niekoľkonásobne určite rýchlejšie. Ale stále to nie je nejaké ultra rýchle nabíjanie, proste vždy tam ten čas skráti sa, ale vždy musíme počítať s nejakými 5-6 hodinami, čo myslím si, že nie je až také zlé, keďže sa to nabíja v noci a tak za autom nič nerobíte. Takže keď máte wallbox, tak počiatočná investícia do wallboxu je trošku väčšia, ale myslím si, že keď chcete dlhodobo vlastne riešiť elektromobil, tak sa určite oplatí. Moderné wallboxy dokonca, čo sledujem, čo sa deje v podstate v tomto svete elektromobility, tak dokážu, ak máte tarif, ktorý kontroluje spotové ceny, tak dokážete nabíjať úplne, že koľko razy až zadarmo by som povedal, pretože funguje to asi tak, že keď je prúdu veľa a nikto ho nespotrebováva, tak tá cena je nižšia. To znamená, že môžeš sa dostať až na nulu, niekedy dokonca ti platia za to, že ty ju spotrebuješ. Takže to je ďalšia výhoda wallboxu a myslím si, že dokonca v Čechách je firma, ktorá tieto wallboxy vyrába a priamo sa sústreďuje na to, že v podstate má v sebe niečo, čo vyhodnocuje ten stav siete a viac menej dokáže zapínať to nabíjanie toho elektromobilu vtedy, keď je tá tarifa najnižšia. To znamená, dá sa to tam nastaviť, ak by to niekoho zaujímalo, že to chce nejak dopodrobná rozobrať, prípadne, že by ma raz niekto oslovil z danej firmy, ktorá sa tomu venuje a chcel by mi to vysvetliť, ako to funguje. Nebránim sa tomu, ale každopádne tá investícia do toho zariadenia nejaká určite je. Čiže ja zatiaľ hovorím, po 3 mesiacoch si úplne postačujem a môžem ukázať graf, ako to využívam. 99% fungujem na tej jednoduchej zásuvke, ktorú dokáže obsluhovať aj moja dcéra, že prídeme domov a strčí zásuvku do zásuvky jednu časť, do auta strčí druhú časť a v podstate do rána mám nabité. Verejné nabíjanie, to je téma. Budem vychádzať z toho, kde sa nachádzam. Tým, že bývam v Trenčianskej Teplej, tak viac menej začal som tak, že som si jednoducho do vyhľadávača dal, aké bude tu pokrytie, aké stanice sú. Poloha je úplne úžasná, Supercharger mám v Trenčine, takže keď sa chcem veľmi rýchlo nabiť, že príde nejaká mimoriadna situácia, kedy viem, že pôjdem na nejakú dlhšiu cestu, viem vybehnúť do Trenčína, prísť na Supercharger. Myslím, že Supercharger teraz má aktuálne nabíjanie za 40 centov, ale hovorím, behom pol hodiny, tým, že nie som vybitý vždy po tej noci, mám aspoň 20%. Z 20 na 100%, väčšinou do 80 nabíjam, ale z 20 na 100% verím tomu, že ten Supercharger to do 3/4 hodiny dokáže nabiť na takú dlhšiu cestu, keby som potreboval ísť. Ináč hovorím, stále využívam normálne štandard. Prídem, napojím, fungujem. Tak už sme trošku načrtli to verejné nabíjanie. Poďme si to verejné nabíjanie nejako priblížiť. Verejné nabíjanie je forma AC a DC. DC nabíjačky sú asi už dosť rozšírené a hlavne pri tých dlhších cestách je verejné nabíjanie nevyhnutnosťou. Tie rýchlo nabíjačky fungujú od 50 do 350 kW. Vedia nabiť auto za 30 do hodiny.
30 až 60 minút, záleží ako prídete, v akej forme, ako máte zohriatú batériu a tieto náležitosti. Takže, ale ako verím tomu, že každá nabíjačka už do hodiny dokáže to auto nabiť. Je to veľmi praktické na cestách a ako som povedal, je to určite nevyhnutnosť. Dostupnosť verejných nabíjačiek sú, myslím si, že už v terajšej dobe, keď to sledujem, tak sú v mestách a na takých hlavných trasách dostupné. Myslím si, že nemôže niekto povedať, že sa nestretáva každý deň, že neprejde okolo nejakej nabíjačky. To je, a čo aj sledujem, tak nestalo sa mi tuto v regióne, že by som niekde prišiel a čakal nejak dlho, že by tam nebolo miesto alebo niečo. Ak by aj nebolo miesto, pozriem si cez aplikácie, ktoré sú bežne dostupné. Tesla má tú výhodu, že mi ukáže v podstate možnosti všetky, kde sa dá v mojom okolí nabíjať. Tým, že využívam ZSE Drive, tak tí majú tiež, v podstate každá tá aplikácia má nejakú svoju mapku, alebo je potom taká spoločná veľká mapa, kde máte všetky možnosti nabíjania. Určite si ich môžeme v nejakom zostrihu vložiť do tohto a môžete sa pozrieť, že ako to je, že nekecám. Nevýhody verejného nabíjania. Určite je to cena. Dovolím si tvrdiť, že za tú rýchlosť si priplatíte a priplatíte si 2, 3, niekedy aj ďaleko viac. To, čo som spomínal, tá druhá nevýhoda, čiže prvá je cena, druhá nevýhoda je tá neistota tej dostupnosti, že nabíjačky môžu byť obsadené, môžu byť nefunkčné, alebo si musíte stiahnuť rôzne aplikácie na odomknutie nabíjačiek. To je téma, ktorú tiež si to ukážeme. Mám tu Ionity rýchlu nabíjačku kúsok od seba, je to tuto vlastne na privádzači pri šelke. Pôjdem s kamerou, natočím vám to, prvý kontakt, fakt som v živote pri nej nebol, neviem ako to funguje, autenticky vám to natočím, aby ste z toho fakt nemali strach, že keď máte telefón inteligentný, tak asi už nezostanete v štychu, že by ste k nej prišli a nedokázali to rozbehnúť. Uvidíme, nechám sa prekvapiť, možno to bude zaujímavé. Ale hovorím, okrem ceny, tej dostupnosti, ale hovorím stále, keď si dáte tú aplikáciu, tak ukážeme si aj to, že by to bolo obsadené, nasimulujeme si situáciu, je tam rada, neviem aká, a skúsime vyhľadať nejakú ďalšiu nabíjačku, ktorá bude v okruhu. Uvidíte sami. Ďalšou nevýhodou je asi čas. Aj keď sú tie rýchlo nabíjačky rýchle, stále nie sú také rýchle, ako je to doma. Aj keď to robí celú noc, proste v noci spím, takže je mi to úplne jedno, koľko to trvá. Či to nabije za 5 hodín, 10 hodín, proste väčšinou je to tak, že to auto fakt v týždni od nejakej 9. do rána do 7. nepotrebujem a môže sa nabíjať a nejako ma to neobmedzuje. Kdežto pri tom verejnom nabíjaní si musíme ten nejaký čas vlastne k tomu dať, ale hovorí to asi každý, všade pri tých verejných nabíjačkách je nejaká možnosť nejakého občerstvenia, vybehnúť si niečo dať na zjedenie, dať si kávu v kľude. U nás pri Laugu môžete vybehnúť do Lauga a verím tomu, že tam vám tá hodina, čo tam strávite, ujde tak rýchlo, že to ani budete prekvapení každopádne. A prvýkrát, keď som nabíjal, tak tiež som si myslel, že idem do Lauga v kľude a prešlo 25 minút a mne už písalo, že už v podstate môžem ísť, lebo už mám nabité. Hovorím si, super. Hovorím, tak to ani toľko netrvalo. No. Niektoré tie moderné firmy, ktoré už rozmýšľajú do budúcna, tak ponúkajú tieto nabíjacie stanice pre svojich zamestnancov, ktorí počas pracovného času môžem nabíjať svoje auto zadarmo. Ja sa vrátim ešte k tomu verejnému nabíjaniu, ako to fungovalo ešte so starým Leafom, ktorý som mal. Vtedy mal ešte Lidl nabíjanie zadarmo, ako som povedal. To znamená, že ja som raz do týždňa išiel na taký väčší nákup aj s priateľkou. Dali sme auto na nabíjačku, išli sme donútra, do Lidla. Nákup normálne so ženou, keď robíte taký väčší, trvá 45 minút. Ja za tých 45 minút už v tej dobe dokázala tá nabíjačka nabiť na to, aby som celý týždeň dokázal fungovať. Takže toto sú asi krátke tie formy toho nabíjania. Ak máš doma možnosť nabíjať, určite je to najpohodlnejšie a najlacnejšia
možnosť, najmä ak máš wallbox. Ak cestuješ alebo nemáš prístup k nabíjačke doma, verejné nabíjanie ti poskytne flexibilitu. Aj keď je to drahšie, stále v porovnaní s PHM-kou to vychádza určite lacnejšie a hovorím, najideálnejšie je kombinovať tieto možnosti, ak plánuješ dlhé trasy.